Ďalším podujatím zo série tohtoročných akcií organizovaných k 200. výročiu narodenia Ľudovíta Štúra bola vedomostná súťaž na základnej škole pri Kríži, v ktorej mali žiaci dúbravských základných škôl možnosť predviesť svoje vedomosti súvisiace so životom a dielom nášho národného buditeľa a zakladateľa spisovnej slovenčiny. Súťaž spoločne pripravili predsedníčka miestneho odboru Matice slovenskej Kveta Slišková a zástupkyňa riaditeľa základnej školy pri Kríži Ľubica Chlapíková. V porote zasadli Ján Kapusniak zo základnej školy pri Kríži, Eva Považanová za miestny odbor Matice slovenskej, Katarína Zelenčáková zo základnej školy Nejedlého a Zdenka Vrabcová z miestneho odboru Matice slovenskej. Predsedníčkou poroty bola Kveta Slišková. Ako ste boli spokojná s priebehom súťaže? Ja som bola nadmieru spokojná, pretože 5 družstiev, ktoré sa tu zúčastnili zo všetkých našich škôl v obvode, bolo výborných. Medzi nimi bol rozdiel 1-2 bodov a to je už o čom povedať. Keby všetky naše školy v Bratislave a na Slovensku tak ovládali Štúra a Štúrovcov ako naše v našom obvode, bola by som najšťastnejší človek na svete. Z akých okruhov otázok testy pozostávali? Z literárnej časti, politickej, faktografickej, čo všetko to obsahovalo tá súťaž? V súťaži veľmi krásne zachytili učitelia tejto školy, pani zástupkyňa Chlapíková a pán učiteľ Kapustniak, všetky obdobia Štúrovcov. Teda nie len Štúra, ale aj všetkých Štúrovcov a dokonca aj revolučné roky. Proste celý prierez s dejinami Štúrovcov a veľmi sa mi páčilo, že páni učitelia dali i tvorivé aktivity. Mali tvoriť slohové práce, či už fiktívne, alebo priamo z prostredia, v ktorom kedysi Štúr žil, vlastné práce a tieto boli veľmi pekné, teda naše deti skutočne vedia aj tvorivo pracovať. Ešte by sa mi tak troška žiadalo, aby vedeli vystupovať verejne, aby rozprávali nahlas a okrem toho, aby viac čítali, pretože ten ich prednes niekedy bol troška štrbavý. Teda čítať, mládež naša, len tak budete dobrí Slováci, keď budete poznať literárne dielo svojho národa. Mienite pokračovať ešte ďalej v tejto súťaži každý rok, alebo vždy až keď bude povedzme nejaké výročie? Táto škola pokračuje pravidelne v spolupráci s Maticou slovenskou vo všetkých súťažiach, ktoré padajú do národného povedomia Slovákov. Jednak, či je to ich rodisko, spoznávanie, každoročne Dubravka moja, či je to Spoznaj Slovensko, a či sú to jednotlivé výročia takéhoto významného charakteru, ako bolo práve teraz toto 200. výročie Štúra. To bol prvý ročník, no my nebudeme teraz každý rok samozrejme robiť výročie Štúra, ale my budeme robiť pravdepodobne s paniami učiteľkami a učiteľom výročia k takým významným buditeľom národa, ako sú i ostatní naši spisovatelia. Či je to, ja neviem, Ľudo Zúbe, ktorý tiež tu bol spomínaný a ktorý bude mať výročie, či je to Janko Francisci, teda rôzny, nie len Štúr. Výsledky jednotlivých družstiev boli veľmi vyrovnané a tak porota musela udeliť 2 prvé a 2 tretie miesta. Tretie miesto obsadili žiaci zo základnej školy Nejedlého a zo spojenej školy Dolinského. Druhé miesto vybojovalo družstvo zo základnej školy Beňovského a víťazmi sa stali žiaci zo základnej školy Sokolíkova a zo základnej školy pri Kríži. Boli ste prví ako základná škola pri Kríži spolu so základnou školou Sokolíkova, tak aký máte pocit? No, nečakali sme to a sme veľmi radi, že sme boli prví. A kto vás takto vybral v takomto zložení, ako ste? Náš učiteľ slovenčiny, pán učiteľ Dano. A ako dlho ste sa na to pripravovali? Asi týždeň, 2.
Ja už si niečo vedela, alebo ste museli nejako intenzívnejšie zapracovať? Niečo sme vedeli a niečo doučiť trebalo. A u teba ako to bolo? Ty už si tiež súťažil v minulosti v takýchto podobných súťažiach? No tak áno, v súťaži Dubravka moja, ale ešte o Štúrovi nie. Takže som sa dozvedela aj nejaké nové informácie. Takže snad ti to bude k niečomu aj dobré? No určite myslím. Vidím, že zo Sokolíkovej ste tu jedno také stabilné družstvo, spolubojovníci, je to tak? Áno, je to pravda. My teraz sme aj spolužiaci z jednej triedy, kamaráti, takže to je dobré, pomáha to aj k nášmu priateľstvu. A podľa mňa je to úžasné, že sme z jednej triedy traja, čo chodíme stále spolu na súťaže. A je to aj také, že sa menej hádame, ako napríklad iné týmy, čo chodia 8, 7, 6 spolu, ako v jednom týme a my sme stále tá istá. Takže to je také problém. Koľkatáci ste teraz? 7. No a ja fakt jediné, čo môžem povedať je, že som rád, že sme tu boli. My traja proste reprezentovali sme našu školu a sme radi, že sme boli teda prví, ale aj keby sme neboli, tak je to super, že sme tu vôbec boli. A čo vás ešte motivuje, aby ste chodili takto spolu súťažiť? No logicky, tak to, že nás to vie dostať na stredné školy, to, že nás to spojí ako kamarátov a také veci. Aby sme sa oliali. No, tak to sa... No, dobre.